pri treťom parte. Zase som měl Heroes. Edborn. Daj mi tej Zdáráme. To zase hadži moje šurikeny, kto mi ich čoral? No poď, Heroes, ideme kopať. Daj mi krompač, Filip. Ty nemáš krompáč? Hej, Filip, ty Máš, musíš tady to máš. zkoumat, kde jdete, to v pohodě. Poď. To ste krompač, 25 Ide- damage, 9 speed, My ideme kopať. critical, 10 size a k Je nobe. to mne. 25 damage. O, legendary. Plus, tam bolo, Legendary kope. nebude to len 25 damage, Poď, vertálne. Heroesy. O, Toľko koper s vodou. ja mám naspídovaný. Ja mám tin. Iu. Koper. Legendary koper. Keks. Ešte. Počkaj, nekop. Môžeme. Ale tady je slajmou. Ale stojíme aj za sebou, ja. Okay. Hej, co má... Aha, já nemám hvězdu. Kde spadneme? Ejha. A voda, aspoň, že tak. A ja nemám krompač. Halit, to je tin. Daj mi trochu útočík, aby som ti posvietil. Mám iba 4 a môžem vykraftiť. A nemôžete niekto vykratiť krompač? Nope. Lebo pán oný Heroes mi zobral ten môj. Tak ale ja majnujem. Ja som ho hodil, jeho. Dá môj. Ježiši, máme dva krompače teraz. Ale ja mám iba jeden, ten čo je ten vylepšený, a ostatok mám... Hej, sandboard nemáš krompač? Já mám jen dva. kvůli základní. Aha, Filip, poď si dole, poď. Hej, Okay, Ty, no nemôžeš skákať. A ja tu asi nechám tú vodu a no ja já si budu nahoře. Poď Oni... rýchlo. Ktoré budú tie plošinky, prosím ťa? Ja som Ktoré budú tie plošný. plošinky? Asi, že aby som sa dostal dolu vtedy, jak nás Ale ich príliš ako veľa na sebe, podľa mňa. No, kde je ten Bolo krompač? tam veľa zombíkov, a keď sa skočil Našel, a já našel ten or, tak to nic. Poď Ale sa vykopať ho môžeš, ako. Filip, poď Uhni, sem. Filip. No čakám na ten krompač. Čo? Mám. Taký. To je silver, počkaj. Já jdu na dřevo. Ako máte nejaké plošinky? Čiž daj mi pokoj, vylez hore. A veľmi sa dá, lebo ste tu postavili. A odpoj a znova pripoj. Ti dám plošený, počkaj. Ďakujem. A sprav cestu, aby sme sa tam všetci dostali. Fakt, topím sa. Dušia. Skoro som umrel. Stáva. Veď stávaj nad seba, Filip. Počkaj, len ja som tu ako dve na seba, chápeš? Aha. Napríklad sem. Sem. Ideme na iné miesto odťažiť. A ja to asi neviem. Ja budem minovať dole. Alebo sa len odbočím. A ja už som krídla. A Sa ja. nedá skákať bez krídel. Si zničím medzerník. Hej, tak počkať, ja zničím. Hej, znič nejaké platformy. Jak budeš postupne choď hore, tak nič No. platformy. Ty nič, ty Ty si čo naviac? podporný. Filip, znič všetky platformy. Proste. Všetky. Áno. A ak sa chceš potom dostať hore. Hore? Hej. Nie nič, toto samo bude ničiť. Áno, presne. Okay. Potom vám to vyhodím ešte na zvyšok. Či to sa nedá, pretože Filip to strašne moc vysoko stáva. Dobre, ja som mi to išlo skakať. No, či skákaj, ale najničiť. Čakaj, som to dal iba v maximálnej výške, ak som do čoho postaviť. No ale zničiť to nemôžeš. Tu nemáš taký range, jak nastavanie. Padni. Aj vidíš, to sa nedá. Držať space. Ježiš, ja som to hral dlhšie ešte, tak mi nehovor nič, prosím ťa. Dobre,
Doprava, nechce sa mi to ničiť. Hop. A ty ma červ. Než po mne, choďte doprava. Nevím, korupce. Já tam právě jdu, ale já tady těším ty stony a tak. Ne, ok. A nalevo je snow. Jo. Práce. Jo, to je všechno jenom stone, nic jiného. To tam je potom upravené. Ok. Mrtvej. Tak to je fajn. Ja musím ísť sám kopať. Alebo nás Ja? sa robia, to nechce sa mi jebrskovať. Tak poď za mnou potom. Ale posledne odložiť veci. Tak ja musím baviť o to, že som sa ťa teraz mal a pomôcť ten krompáč, čo je základné. Úplne napravo sa nedá prejsť, tu už je iba samá voda. Dá? Ako? Tak poď sem. Lebo tam je On myslí asi... závodové korupcia. Vidíš. A za korupciou, ešte neviem, možno tam niečo bude ďalšie. Neviem, možno. Možno. Ale nemáme toľko plošín, aby sme sa tam dostali. Ježiš, ak to preplaví popod. Hej, To povedal, udusím sa. ja mám 161 plošin, ne 163 plošin. Já jsem donesl dřevo další. O, spadol tam. A paraplíčka. Jo? Paraplíčka. Tiež si hovorím. Sorry, jazyková bariéra. Áno. Nepoznám ten výraz. Ja som stále počul, že jazypka. A som nejaké paraplíčka, more. A ja. Alebo tie... Vy ale Pán víš, koľko teplička, mečov v more. čestke? Samé kopr, nie? No hej, ale asi tak 8 ich tam bolo, alebo 6. 8 alebo 6. Dobre, idem za tebou, Filip. Hej, nejaké šípy si museli. Ja už vôbec to tam nemuseli kopať, lebo tu je toho až. A ako nie na ťažení, ale je tu úplne obrázky. Watches. Hej, Nexus, ty jsi vážně chuj. Co? A Heroes, vole. To spravil. Nechci vedieť. Iba 215 šípov. Idem za tebou, Filip, počkaj ma. Nechod za mňou. Prosím. Si udělám další šípy, tak teď už bude kolik? 109, 302 ty vole